Obyvateľov Banskobystrického sídliska čaká zmena organizácie dopravy. Od apríla na uhlisku pribudne nová jednosmerka. Na podnety Banskobystričanov pristúpi mesto s dopravným inšpektorátom k zmene organizácie dopravy na uhlisku. Bude sa týkať zjednosmernenia Jesenského ulice v smere od križovatky s ulicou na uhlisku po križovatku s Golianovou ulicou. Onedlho z tejto cesty do tohto smeru už neodbočíte. K zmene pristúpili najmä kvôli problémom, ktoré vznikajú najčastejšie počas hokejových zápasov. Fanúšikovia vtedy parkujú svoje autá po obidvoch stranách vozovky. No, ja by som bola za, lebo keď chodíme, tak je to väčšinou starší ľudia o paliciach. Auta stoja na chodníku a my musíme potom po ceste. Lebo na každej strane stoja auta po chodníku a my potom chodíme po ceste. Mohlo by to pomôcť. Môj manžel má tu aj takú menšiu nehodu, že cez tie zaparkované auta nevidel dobre. Takže keď tu bude jednosmerka, tak by to malo byť asi lepšie. Vstup na túto ulicu bude možný len z tejto strany. Zmena by mala pomôcť ako obyvateľom, tak aj vodičom, ktorým spriehľadní situáciu na ceste. S jednosmernením ulice sa zvýši bezpečnosť cestnej premávky a takisto sa umožní zlegalizované pozložné statie vozidiel.